Čau, skúška mikrofónu. Vítaj na tomto prvom vlogu zo života poporodnej duly a laktačnej poradkyne, alebo teda aj mňa, ako zakladateľky projektu 600 nedelie, ktoré je vlastne miesto, kde sa utvrdíš a presvedčíš v tom, že si tá najlepšia mama pre svoje deti. A nie len to. Možno si očakávala, že tento vlog bude prestrihaný a budú tam proste zaujímavé a pútavé ukážky a záznamy z mojich poporodných návštev, prípadne z konzultácií, tak to ťa musím hneď možno sklamať, ale nebude to tak, pretože potrebujem samozrejme zachovať nejaký bezpečný priestor a intimitu, takže toto bude proste, verím, že pár minútový kecací vlog. Ide hlavne o to, aby si vedela, aby som ti priblížila, aké veci riešim a čo som treba za posledné obdobie riešila s klientkami, ako vyzerá tá moja práca, čo sa tam dialo a tak. A zároveň skúsim aj vytiahnuť nejaké tipy alebo nejaké veci, témy, ktoré som tam riešila. Pretože viem, že máš o to záujem, možno sa chceš so mnou prepojiť, chceš si objednať moje služby alebo webináre, ale ešte váhaš a toto by mohlo byť vlastne niečo, čo ti pomôže sa rozhodnúť, keď ma budeš vidieť a počuť o tom rozprávať. Za tie posledné 3 týždne, možno mesiac, som bola na niekoľkých poporodných návštevách. Začnem tým. Poporodné návštevy nerobím len pre ženy, ktoré sú čerstvo po pôrode, povedzme v tom 600 nedelí, ale na poporodné návštevy chodím aj k ženám, ktoré sú aj 3 mesiace po pôrode alebo pol roka, hej, záleží, čo riešime, čo potrebuje. Ja to volám poporodná návšteva, lebo proste všetky sme po pôrode, keď už porodíme, a je jedno, či máme dvojročné dieťa alebo štvoročné, takže keď napríklad idem riešiť aj dojčenie, len separé, tak vždy to je teda ku klientkám, ktoré už so mnou spolupracovali predtým, alebo tak, že nejdem proste random k nejakej žene, ktorá si ma zavolá, akože sa vôbec nepoznáme nikadiaľ ani z podporky materstva, alebo tak. Ešte niekedy robím výnimku, keď ma niekto odporúči, koho poznám, tak si poviem, že OK, ale musíme si akože sedieť s tou ženou, ku ktorej idem či na poporodnú návštevu, alebo aj na konzultácie. Vlastne neberiem ženy len tak proste zrazu, že mi zavolá, že čau, že chcem tvoju konzultáciu. Proste musíme si nejako sadnúť, keď už mám do toho dávať energiu aj ja, aj ona, nielen teda finančnú, ale aj celkovo. Takže na týchto poporodných návštevách, ktorých som bola v tom poslednom období, tak sme riešili hlavne takéto uvoľnenie tej ženy a nervozitu a stres. V niektorých prípadoch to ide až do úzkostných stavov, do takej ako keby neschopnosti sa uvoľniť. Je toho proste veľa na tú ženu. Nemá vytvorené svoje nejaké, povedzme, barličky alebo nejaké spôsoby, ako sa vie uvoľniť. A neboli to všetko prvorodičky, niektoré mali už aj druhé bábätko a tam proste je to ešte ako keby znásobený ten tlak tým, že je tam ešte to jedno pobehujúce ďalšie rôzne staré dieťa. A také tie pocity zodpovednosti, to sme veľa riešili. Riešila som samozrejme dojčenie, riešila som takéto, že nemôžeme mať pod kontrolou, proste to dojčenie jednoducho to nejde. A úplne taká vsúka, z nejakého dôvodu mi tu monitor sa vypína a neviem ani prečo. Tak dúfam, že to bude fungovať a budeme sa vidieť, nielen počuť. Pri tom dojčení to je najčastejšie taký presne ten pocit, že tá neistota v tom, že či dostatočne pije to bábätko, ako často sa má kojiť, ako to má vyzerať, aká poloha to má byť, máme byť v tom príjemne, nepríjemne, hej, ako sa mám cítiť uvoľnenia, tak ja na tých poporodných návštevách robím aj rôzne masáže, kedy sa snažím, aby tá žena cítila aj ten môj dotyk, tú moju podporu. Ja minimálne a skoro vôbec sa nechytám detí, to patrí proste do rúk matky, takže ja sa starám o tú ženu. Starám sa o to, aby mala napapané brúško, aby ona sa cítila dobre. Riešim rebozošatku, do ktorej ju zabalím, keď niektorá
chce, alebo je na to priestor, tak urobíme malú rebozomasáž. Skúšam zabaviť samozrejme dieťatko. Proste robím také tie veci, čo by som ja chcela, aby keď ku mne po pôrode príde niekto, aby proste spravil. Čiže zbadám bordel na zemi, spracem ho. Ale rozhodne nie som taká tá výpomoc v domácnosti, že si ma žena zavolá, že poď mi povysávať alebo niečo, akože stalo sa už, že som umývala riady, ale bolo to z mojej vlastnej iniciatívy takého toho, že žena zrovna proste driemala s bábätkom, dojčili sa a ja som tam už nebola potrebná, tak som proste išla do kuchyne a videla som tam riady, tak som ich umyla. Čiže na tých popôrodných návštevách rôzne dlho, u žien, teda po pôrode rôzne dlho, riešime hlavne takéto veci. A v tom poslednom období to bolo veľa o tom, že ženy sa nevedia uvoľniť. Je tam veľký pocit tej kontroly, toho, že to nemôžu pustiť. Riešili sme, robila som aj náparky bylinné, ako jednu formu uvoľnenia a zároveň aj takej ako keby očisty. Čo teda, samozrejme učila som ženy viazať čatky, nosiť bábätka, spoločné spanie sme riešili, teraz sa mi úplne vypol monitor, ako asi to ani nenatáča, alebo čo. Technické veci. Človek si tu chce proste sa s tebou prepojiť a nejde to. Ale to sa poddá. To by boli asi v skratke tie popôrodné návštevy. Čo ja tam vnímam ako dôležitú vec, ktorú ti chcem odovzdať, možno si tehotná, možno proste už si po pôrode alebo plánuješ ďalšie dieťatko, že ono to nefunguje tak, že ty proste sa v tehotenstve alebo ešte predtým máš 100% pripraviť na všetko, čo príde po pôrode. Že ako keby reálne ty tú fyzickú podporu a pomoc potrebuješ tak či tak, či budeš pripravená alebo nebudeš. Toto sa mi často stáva, že ženy si tak myslia, že a tak ja som sa pripravovala a potom teda už prišlo to obdobie po pôrode a ja proste som bola stratená, mala som úzkosti, nebolo mi dobre, nepáčila som sa sama sebe v zrkadle, teraz potila som sa, tieklo mi mlieko, bola som nevyspatá a rôzne iné ďalšie veci, nechutilo mi jesť alebo chutilo mi jesť príliš a tak ďalej, pribrala som, schudla som, rôzne veci. A všetky tieto ženy mali spoločné to, že nemali skutočnú podporu doma. Proste, a to ja nehovorím, že keď vás partner podporuje, že to je málo, že proste je tam a tak, ale mnoho tých mužov reálne nevie, čo vám majú povedať, ako sa majú okolo vás pohybovať, či teraz potrebujete teplo alebo zimu, hej, keď to už takto prenesene poviem. Takže to, že príde žena, ktorá rozumie tomu vášmu telu, ktoré prechádza zmenami, čo sa deje, keď dojčíte, vie, s čím má pracovať, už sa poznáte, povedzme, ideálne počas toho tehotenstva alebo ešte predtým, tak je to úplne niečo iné. To je proste obrovský rozdiel. Hej, čiže tá príprava neurobí to, že predídete problémom, ktoré budete mať, alebo by ste mali, ale proste zažijete o mnoho krajšie to obdobie a cítite sa dobre, rozumiete tomu, čo sa deje, dostávate odpovede, hej, a je vlastne o vás postarané, ste videné, vypočuté, prijaté, akože strop podporené. Nazdar. Toľko asi k tým popôrodným návštevám. Čo som riešila najčastejšie na konzultáciách, tak bola to aj vysoká citlivosť. Paradoxne mám pocit, že všetky moje klientky, ktoré týmto zdravím, ktoré teraz sprevádzam, tak všetky sú vysoko citlivé. Niektoré sú ďalej v tom poznaní seba v tejto veci, niektoré menej. Ja to úplne zbožňujem, pretože mne príde, že vo veľa tých veciach aj mne to pomáha, keď sa porozprávam s inou ženou, ktorá je povedzme ďalej v tej téme vysokej citlivosti a nejakého svojho vnímania žitia a sebarozvoja. Takže veľmi ma to baví, že môžem sprevádzať takto ženy aj cez tie témy. Samozrejme tie ženy majú deti, ktoré sú vysoko citlivé, sú rôzneho veku, majú kombináciu dojčenia alebo aj nie. Nejakého ako keby hľadajú same seba v tom pracovnej sfére, takže toto sme riešili dosť veľa, partnerské vzťahy sme riešili veľa rôzne, či už nezhody v tom,
ako sa pozeráme na výchovu detí, na svoj čas. Mám veľmi zaujímavú vec, myšlienku, ktorú ti chcem teraz povedať k tomu času, že mnohé z nás, a ja som to tiež tak mala, si myslíme, že nám stačí hodina, možno 2 hodiny za týždeň ako čas pre seba. Až neskôr zistíme, že to je vlastne strašne málo a že potrebujeme omnoho viacej času pre seba, aby sme sa cítili spokojné, naplnené, oddychnuté a pripravené proste matkovať tak, ako si predstavujeme a tak. A to je veľmi zaujímavý stret podľa mňa s realitou, keď si uvedomíme, že ten čas, ktorý sme si mysleli, že nám bude stačiť pre seba, nám vlastne nestačí a potrebujeme ho omnoho viac. A akým spôsobom nájsť tú rovnováhu v tom a samozrejme prihliadať na obdobie veku mojich detí a tak ďalej. Hej? Proste inak sa bude správať žena, ktorá má 10-ročné dieťa a tá, ktorá má proste ročné. Ale aj v tomto si myslím, že je dobré, aby žena rozumela tým faktom, tým dôsledkom, tomu celému a prihliadala aj na to, s akým temperamentom má dieťa. Hej, čokoľvek bude riešiť, či chce odísť z domu na víkend, alebo chce ísť cvičiť na 2 hodiny niekde mimo domu, bez dieťaťa. Hej, akože hovoríme čas pre seba, bez dieťaťa, lebo áno, sú veci, ktoré môžeme robiť s deťmi, sú veci, ktoré temperament nášho dieťaťa nám proste neumožní. Schválne nehovorím, že nedovolí, lebo to je proste, že nemá kapacitu, proste neumožní, nedá sa. V nejakom období veku toho dieťaťa sa to dá, ale potom neskôr sa to nedá a tak ďalej, hej. Čiže inak sa budem ako keby správať, aj keď, no, jednoducho, treba komplexne sa dívať na seba, hej, ako kde bývam, s kým bývam, aké je moje dieťa, aká som ja, čím si prechádzam a tak ďalej, ako sa cítim a tak vlastne potrebujem hľadať to, ako bude vyzerať môj čas pre seba v tom danom období. Takže toto sme veľa riešili. Potom, čo tu ešte mám? Prijatie seba v roli matky a takéto ako keby striedanie tých rolí a že kto som vlastne mimo matky. Čo vlastne mám robiť, keď som sama doma a nechcem upratovať alebo pozerať seriál, že vlastne mám nejaké hobby, mám nejakú záľubu, mám nejakú možno prácu, ktorej by som sa chcela venovať. Kto som proste mimo tej roli matky. Tak to sme riešili teda pekne do hĺbky. Bolo to veľmi výživné. Veľa sme sa rozprávali o sebaistote, o napojení a odpojení sa od detí, aj keď sú doma. Ja mám teraz napríklad Matildu vedľa a samozrejme, že čím je to dieťa väčšie, tým možno jednoduchšie sa nám od neho odpája a čím je menšie, a ešte aj keď kojíme, tak tam úplne inak fungujú tie veci. Prípadne, ak sme si zažili s tým dieťatkom nejaký veľký stres, čo sa týka jeho zdravia, alebo ja neviem, návšteva nemocnice, alebo niečo, pobyt v nemocnici, nejaké komplikácie zdravotné, tak určite to je iné, ale v zásade to napájanie a odpájanie, ja to vnímam ako celkom dobrý skill, že je fajn sa možno niekedy o tom ešte porozprávam alebo rozprávam. Veľa sme sa bavili aj o cykličnosti, aj o tom, ako ten cyklus po pôrode nás vlastne ovplyvňuje, ako komplikované to vlastne je, aj v kontexte toho, že keď už nechcem dojčiť, veľa sme sa rozprávali aj o tom, ako vlastne prolaktín funguje v našom tele, keď sa nám tvorí materské mlieko a že sa stáva, aj mne sa to stalo, a stáva sa to aj mnohým ženám, možno práve aj tebe, že počas toho obdobia, ako dojčíme a je tá vlastne nerovnováha toho prolaktínu a ostatných hormónov, ako je oxytocín, serotonín, dopamín a tak ďalej, tak niekedy sa stane, že ten prolaktín nám vlastne, chcem povedať, že ublížuje, ale tvorí mlieko, ale zároveň aj nám spôsobuje nejaký nepokoj, nervozitu, úzkostné stavy a tak. A je fajn to vedieť a vnímať to, že niekedy jednoducho môžem robiť čokoľvek a tým, že mám tento hormonálny disbalans,
a tú nerovnováhu, tak nevyriešim tie symptómy. Hej, ako nikto nehovorí, že musíš prestať dojčiť hneď, to vôbec nie, to musí prísť postupne v rešpekte k tebe, k tvojmu telu, k tvojim hormónom rozblázneným a aj k tomu dieťatku, ktorého sa to týka, ale ja proste, mňa fascinuje mať tie vedomosti, že vedieť to, rozumieť tomu, ísť do hĺbky a adaptovať si to na seba, na to svoje prežívanie, hej. Dneska napríklad veľmi zaujímavá vec, na konzultácii s klientkou sme riešili a ja som jej tak zazdielala, teda ona vravela, že nie je úplne v pohode so svojím telom, je 19 mesiacov po pôrode a proste necíti sa tak ako príjemne a pribrala a oblieka sa úplne inak ako sa obliekala predtým, ale tak samozrejme neoblečí tie veci a tak. A teraz, že je podľa mňa enormne dôležité vedieť, a s touto myšlienkou už sa potom s tebou rozlúčim, lebo musím ísť pre Jonathana do škôlky. Samozrejme, že na toto video som mala 5 minút a už ho natáčam neviem ako dlho. Takže tá myšlienka, že každé máme proste svoje tempo. Sú ženy, ktoré 18 mesiacov po pôrode vyzerajú štíhle, chodia cvičiť, vrátila sa im sila, proste pevné telo, brucho, všetko spokojné, super, hej. Sú ženy, ktoré ani 6 rokov proste po pôrode nie sú tam, kde by potrebovali byť, pretože riešia samozrejme aj iné veci. A proste každá máme svoje tempo. Ja som začala napríklad cvičiť, keď mal Jonathan pol roka, teraz bude mať 5 o mesiac. Takže keď mal pol roka, tak som začala cvičiť a až teraz, že som si prešla kadejakými veciami v rámci toho cvičenia, všeličo som vyskúšala, všelijaké proste štýly, typy, až som vlastne skončila teraz v Arete Gym, kde im dávam najväčšiu dôveru, lebo vidím nenormálne výsledky na mojom tele, keď chodím 2-krát týždenne tam cvičiť a že aj moje telo už bolo niekde inde ako pol roka po pôrode a nekojím a tak ďalej a cyklus mám proste už ustálený jedno s druhým. Takže treba si proste toto uvedomiť, že každá máme svoje tempo a bolo by super, keby sme všetky chodili oblečené v tom, v čom chceme a v čom sa cítime dobre a nie v niečom, čo vlastne sa nám nepáči na sebe ani vôbec a ani nám to není príjemné. Takže asi tak. A na budúci vlog by som ti chcela ukázať aj viacej práce s rebozošatkou a chcela by som určite hovoriť o hneve v materstve. A verím, že s nejakými klientkami to budem riešiť, takže by som ti o tom tu porozprávala. Budem veľmi rada, keď ma podporíš finančne, aby som mohla tvoriť obsah na Instagram a proste robiť aj viacej veci, ktoré budú povedzme zadarmo. Skúšam to aj cez tento vlog a môžeš tak urobiť na mojej stránke www.6nedelie.sk a tam je podpor 6 nedelie, ale ty to poznáš, nemusím ti to pripomínať, môžeš zvoliť ľubovoľnú cenu a ja ti fakt, že zo srdca ďakujem za tú podporu a že sa podieľaš aj ty na tom, na tej zmene spoločnosti, ktorá je enormne dôležitá. A do budúceho vlogu vyriešim tieto technické veci. Čau.